Co brachu, jak żyjesz? Mam pre ciebie jeden krzewnienie, jeśli chcesz. Za jaką mam dobre czaje. Jeśli chcesz 10 euro ako ciebie, może ciebie sprawić. A dobre čaje? Dobre sú pekné, výborné. Výborné, všetko štihle. Štíhle sú. Dohodne sa s nimi, jak čo. Cenu ti zrobíme, dohodneme sa. To povedz rovno cenu, aby nie za dávno. 10 eur za tebe. 10? Za jednu Dám 10. ti 15. Za jednu 10. Za jednu 10, za dve 20. To zoberiem jednu. Stačí mi daň domov. Chceš ich vidieť? Áno. Mám ti ukázať. Počkaj, tu idem pre nich, dobre? Dobre. No čas, devčata, mám pre vás jeden šéf. Som sa dohodol tu s jedným zákazníkom pre vás. Áno. Spravil som vám šéf a on chce s vami ako vidieť vás, ako vyzeráte vonka. No neviem, ste pripravené? Áno, ja som sexy pripravená, natúžená. On si možno vyberie. On si povedal, že Myslím, že chce si jednu... vyberie mňa. Myslím, že... Nie. Nie. On si chce ako vybrať. Ja som sexy. Ja som roztuženejšia. Ty o ničom. On Jak si... Ty obyčajná šľapka. Ja nie som šlapka tebe. Nie. Nehádajte sa. Oni povedali... To nechaj ma. Oni povedali... Počkajte. On povedal tak, vybere si... Počkajte, musíte tam pri som, no tak počkajte. No poď šľapka. Počkaj. Tutaj mám pre teba tie zákazníky, čo som ti povedal. Tie čaje. A neviem. Jak sa volajú? Jedna sa volá Rosalinda, jedna Esmeralda. Telenovely si vybrali mene, vieš. Tá je mi Rosalinda, s tým popískom. Do šľaka, ty šľapka. Rosalinda, kolik bereš? 10 eur na deň. 10? Dám ti 15, keď dobre spravíš. Dobre. Všetku kombináciu. Áno, bunkovačka, do prdel. Všetko, no kam mi dáš? Tu mi dáš. Všade. Áno, všade mi dáš. A kde ideš ku mne, alebo pôjdeme voľný štýl na strom? Na strom. Na strom lepšie? Áno. A tangačku máš? A ja tanku nesiem, ale toto dám dolu, už som pripravená. Hej? Áno. Potom ti ešte zavolám, jak to skončí. Ok, dobre. To nič, tam domov.